Launch in 3, 2, 1. Ahojte priatelia, a sme tu. Áno, je to tak, dobre vidíte, je to Subnautica, je to legendárna hra Subnautica a ja vás vítam pri tejto novej sérii, ktorú som sa rozhodol zahrať. Predtým, ako vyjde očakávaný druhý diel, no a ja si myslím, že máme sa na čo tešiť. Kto tú hru poznáte, tak viete, že je fantastická. Kto ju nepoznáte, budem veľmi rád, keď ju spoznáte so mnou. Ja si myslím, že je čas ísť z tohto live podu a mrkneme sa, ako to vyzerá hore. Poďme na to. Tak, to je úplná nádhera. Teda samozrejme, šťastie v nešťastí, prežili sme obrovskú haváriu tejto obrovskej lode, kam sa pôjdeme teda raz aj mrknúť, ale na to máme ešte čas. No a pristáli sme zjavne na nejakej planete plnej vody, hej, takže čistá paradička, budeme sa veľa kúpať, na čo sa veľmi teším, keďže už sa blíži aj reálne letné počasie trošičku, tak skúsime sa osviežiť. Ja sa veľmi teším na tento príbeh, strašne mám rád túto hru, je to teda vodný survival pre tých, ktorí neviete, o čom tá hra je, tak krátke story. V podstate ste na vesmírnej misii a havarujete na neznámej planete, ktorá samozrejme dozviete sa o nej mnoho počas toho príbehu, ale princíp je teda ten, že havarujete a máte prežiť na planete, kde je cez 90% iba voda. Budeme cestovať do hĺbok, proste ponoríme sa tu naozaj do kadejakých biomov rôznych a budeme stretávať všakovaké príšery, na čo sa veľmi teším, lebo vedia byť aj kvalitne scary. A samozrejme budeme stavať bejsky, takže čistá paradička, za mňa absolútne fantastická hra. Kto ste ju ešte nehrali, tak určite buď mrknite na tieto videá, alebo prípadne si ju zahrajte, určite odporúčam. No a ja si myslím, že by sme si mohli dať aj nejaký začiatočný cieľ, čo vlastne bude sa odohrávať v tomto dieli. Určite by som chcel teda zoznámiť sa s okolím prostredím, očakovať to tu, ukázať vám tú nádheru, ktorá pod tou vodou je, to je prvá vec. Ďalšia vec je, že by som chcel sa zoznámiť s nejakými surovinami a vykraftiť nejaké základné nástroje. No a na záver epizódy by som veľmi rád už mal postavenú bejsku. Takže to by bol dnešný plán. No a dosť bolo mojich kliachaní, poďme rovno do vody a pozrieme sa na tú nádheru, čo nás tu čaká. Takže poďme na to. No tak to je absolútna fantázia, čo sa tuto odohráva pod tou morskou hladinou. Bože, milujem túto hru, to je niečo neuveriteľné. Fajn, na začiatok máme veľmi málo kyslíka. Keď máme plno kyslíka, tak sme na 45. Poďme ale ešte do live podu na chvíľočku, pretože ja by som vám chcel ukázať aj čo tam máme v inventári, určite tam niečo máme. A mrkneme sa tu na to, že je to tu rozbité, hej, samozrejme máme aj nejaké zranenie, lekárničku, a však daj. Pozrieme aj, čo máme v kastlíku, úložnom priestore, sú tu svetlice, ja ich osobne nevyužívam, takže ich neberem a zoberieme jednu vodu a jedno jedlo, nutričnú tyčinku, rovno to aj zbajzneme, šup a ešte odložíme ten hasák, respektíve hasiaci prístroj. Fajn. Dobre, musíme to tu opraviť, to bude tiež jedným z bodov, ktoré dneska budeme robiť, ale na to sa vrhneme neskôr. Poďme zbierať nejaké základné materiály, aby sme si mohli vykraftiť skener, pretože skener bude potrebný na to, aby sme mohli vlastne skenovať jednotlivé artefakty, respektíve jednotlivé fragmenty dielov toho, čo budeme potrebovať. Takže tak. Poďme sa vrhnúť teda do vody. Poďme na to a ideme si troška zaplávať. Musíme okamžite pozbierať nejaké základné materiály.
A ak tu sú nejaké scrap metal, tak by to bolo fantastické. Sem sa určite vrátime. Sú tu fragmenty nejaké, čo je čistá paráda, ale scrap metal tu není. Takže nevadí, ideme hľadať okolo útesov. Aj tieto korály budeme využívať, ale k tomu sa dostaneme trošinku neskôr. Tu je vápenec, hej, to sú tie úvodné veci, ktoré musíte zbierať. Veľa toho kyslíku mi neostáva, takže ideme sa vynoriť. No, toto je na začiatok trošku otrava, ale čo? A tie začiatky sú naozaj famózne. Mám ich veľmi rád, aj keď teda sú trošičku zdlhavejšie. Rybka, výborne. Tieto rúžové rybky používate na výrobu vody, dostaneme sa k tomu, ale keď sa vrátime do live podu, dovtedy poďme ešte rýchlo zbierať. Paradička. Čo sa týka týchto kyselinových hubičiek, tak tie sú na batérie dobré. Treba ich mať určite párny počet. Máme 2, 4, 6, budeme mať na 3 baterky, čistá paráda. Poďme sa nadýchať opäť, ty vole. No tak toto asi bude velice zdlhavý proces na začiatku, ale to nevadí. A blíži sa nám tma, to sa mi vôbec nepáči. A musím ísť trošičku nižšie, aby som pozbieral nejaké tie suroviny, respektíve mal by tu byť niekde aj taká jaskyňa fajnová, ktorú keď nájdeme, tak potom máme zaručený kvalitný zdroj vlastne tých základných surovín, čo je absolútna fantázia. A no, ale toto není tá jaskyňa. Meď, výborne, meď potrebujeme tiež. Meď je na to, aby sme vlastne mohli vyrábať tie batérie spolu s tými kyselinkami. Poďme sa rýchlo nadýchať, lebo sa utopíme, to nechceme. Poďme ale ešte pozrieť do menu, že čo budeme potrebovať na tú väčšiu kyslíkovú. 3x titán, ježišmaria, to musíme okamžite ísť nájsť, lebo to nie je normálne. Týchto, neviem jak to nazvať, budeme ich volať prďoši, tak týchto by som sa vyvaroval hneď na začiatku, pretože není to, akože nejak vám veľmi neublížia, ale sú takí, že sa vás zlaknú a vypustia v podstate tie žlté guličky. Tie sú výborné v neskoršej fáze hry na to, aby ste z nich robili v podstate také plynové bomby, alebo jak to nazvať, čo je úplne super. A tu je jaskyňa, výborne, poďme sa nadýchať. Ale teraz na začiatku vás vlastne vedia tak oblbnúť, ak sa nemýlim, takže skúste sa tomu vyhýbať trochu, nepotrebujete to na začiatok, výborne, toto je nejaký ten kremík. A potrebujeme 3x titán, pane bože, rýchlo. Local cave system. Ďalšia meď. Joj, to by sa mi zišlo, lebo budeme potrebovať aj jaskynnú síru. A tá jaskyna síra je presne za týmto chlapíkom, lenže my máme tmu a ja sa tu strácam, tak to je na prd. Nič, priatelia, ja sa s vami vidím za chvíľočku o pár drobných sekúnd, pretože prečkáme do rána a potom sa bude diať toho viacej, pane bože, ty vole, toto je extrémik. Nejak skoro nám prišla tma, to som nečakal. No a priatelia, podarilo sa mi nazbierať trošku šrotu, takže ideme si spraviť nejaký ten titán a z toho si postavíme základné nástroje. Nazbieral som aj nejaký krémík, ktorý sa používa na sklo, takže poďme to spraviť, no a poďme sa vrhnúť na to, čo sa tu môže diať. Takže veľká kyslíková, respektíve štandardná kyslíková fľaška, poďme na to. Parádička, to máme. A čo budeme potrebovať? Potrebujeme skener, tam potrebujeme baterku. Potrebujeme 2 baterky. Výborne. Takže ideme na to, 2 baterky, na to určite máme. Čistá paráda. Jak som spomínal, tie kyseliny a respektíve tie huby s meďou. Takže tak, toto máme a poďme sa vrhnúť na ten skener okamžite. Skener, paráda, je doma. Výborne, týmto budeme skenovať v podstate všetky fragmenty a všetko na tejto planéte. Poďme urobiť ešte aj to svetlo, aby sme sa mohli pohybovať aj v noci, nech to nemusím skipovať, jak som to skipol teraz. A poďme si ešte narobiť aj vodu. Tak ako som spomínal, v podstate z tej ružovej rybky, túto vo fabrikátore iba viete prerobiť ju na vodu. Je to nejaká novodobá technológia, hej, futuristická, ktorá vlastne má rozložiť daný predmet na atómy a pretransformovať ho na niečo, čo potrebujete vy, čiže super. No, vodu máme, takže ideme ju prehodiť v podstate naspäť do nášho úložného priestoru. Máme skener, máme lampu, rudu a titán takisto preč a ideme skúmať planetu, ale ešte sa napijem, lebo na to by som zabudol. Takže vody, super, máme 92
jedla 83 života, respektíve vody 99 života. Paradička, poďme sa okúpať. No, takže, budeme samozrejme zbierať aj materiály, ešte budeme potrebovať nožík na tieto veci, ale ok, tomu som sa zabudol povedovať, nevadí, nájdeme inokedy, ale poďme teda skenerovať. To je dobrý názov, to si vymyslel teda. Fajn, takže skener máme trošku viacej výdrže toho kyslíka vďaka tej strednej nádobe, čo je super. Toto je gravitačná pasca, tá slúži na začiatok na také veci ako, ja neviem, napríklad chcete jednoduchšie zbierať, pane Bože, ale vás tu je, vidíte, už to pustil to von, to sa dá pozbierať, ale keď to nepozbierate, tak vám to vystrelí do ksích, to je neuveriteľné. No a čo som to hovoril, gravitačná pasca, jasné, tu si urobíme, ukážeme si ju, ale pointa je v nej tá, že aby ste nemuseli naháňať vy tie rybky, či už na potravu alebo na vodu, tak vlastne tú gravitačnú pascu hodíte niekde medzi tie ryby, ono vám ju pochytá a vy máte potom vlastne priestor na to, aby ste ich len pozbierali okolo tej gravitačnej pasce, takže super. Fragment podmorského klzáku, no tak ale to potrebujeme ešte jeden. Není tu, buď tu prosím ťa, a tam máme ešte jednu tú gravitačnú pascu, paráda. Daj. Výborne, takže gravitačnú pascu vieme využiť a vyrobiť. Zoberieme si ešte zo dve tieto huby aspoň, máme dve na bejske, respektíve, no ak sa to dá nazvať bejskou. Fajn, kde máme ten life pod? Ok, tu si. Rozmýšľam čo ďalej, ale mal by som ísť ešte zbierať materiály. Jasné. Ideme si vyrobiť silikónovú gumu, ktorú budeme potrebovať na kraftenie ďalších vecí. A tu si vyrobíme veľmi jednoducho, pozbierame tuto medzi týmito lianami, oni majú aj také žlté akéby slzičky a tie slúžia na to, že z nich si viete robiť vlastne nejakú takú olejovinu, alebo jak to nazvať, a plus ešte tú silikónovú gumu, takže ideme ich zobrať. Títo bacha na týchto chlapcov, lebo tí sú zubatí. Tí sú inak tiež super vďaka tomu, že vlastne oni ak vyhadzujú tie scrap metaly, tak z nich viete potom v neskôršej fáze zbierať zuby a tie sa dajú využívať, myslím, na tvrdené sklo, ak sa nemýlim. Takže čistá paráda a poďme sa nadýchať. Fajn, dalo nám toto nejaké informácie, že sa tu žije v rôznych biomoch a čo samozrejme viem, ale určite paráda, že nám toto aj oznámilo. Tu máme nejaké tieto kamienky, vápencový kameň, rozbijeme ho, ale najprv ho oskenujeme. Paráda, máme titán, zišla by sa skôr meď. Kovový šrot zobereme, máme ešte miesto v inventári, ojoj, super, to sa teším. A mobilná lodenica, to sa tiež zíde, skenuj. Tam si budeme vedieť vyrábať rôzne plavidlá, ktoré budú potom samozrejme aj väčšie. Tieto plávajúce skaly sú super. Sú nádherné, tento prďoch by tu nemusel byť, ale ukážem vám niečo, priatelia, pozrite sa na to. Túto skalu držia vlastne na takto levitujúce alebo plávajúce tieto rybičky. Dáme si, že plovák, oskenujeme ho a čo on robí v podstate, keď ho zoberete, hej, tak dá sa využiť rôznorodo. Myslím, že sa dá využiť aj na nejaké kraftenie nejakého vzduchového niečoho, alebo v nejakej fáze hry, neviem presne, ale dá sa využiť aj ako biopalivo do bioreaktoru, hej, čo sakra, zober to. Čo je tiež úplná paráda, lebo vlastne zaberá len jeden slotík. Ale toto akože už predbieham, máme ešte na to čas. Určite by som išiel mrknúť ešte do týchto jaskýň a trošičku pokraftíme. No a priatelia, ja si tu tak blúdim a pozrite, čo som objavil, aký nádherný vrak, takže ideme sa na neho mrknúť. Je to celkom taká malá časť, ale budeme veriť, že nájdeme niečo zaujímavé. A tam sa niečo prekopáva. Pozbieral som po ceste pomerne dosť materiálov, takže som určite veľmi rád. Monitorovacia miestnosť, paráda. To sa zíde, ale ešte to nie je nutné. V každom prípade likvidátor jadorového odpadu, tiež super. Bioreaktor, výborne, ten budeme potrebovať určite. A mal by som sa ísť asi vynoriť, lebo fúha, vzduchu veľa nemáme. A pozrite, čo som na vrchu objavil. Paráda. Útesovec, to je, Ježiši Kriste, to je fantastický zdroj. Vrátime sa aj k tomu vraku, ale toto vám musím vysvetliť, keď už som ho našiel. Pozrite, aký nádherný, Ježiš, skenuj, nádherný kus tvora.
A útesovec je perfektný v tom, že vy keď vlastne na ňo vylezete, tak tieto schránky hádžu rare materiály. Čo mi tam spadlo pre boha živého? Striebro chcem, určite nie, to sa ani náhodou. A olovo by sa tiež zišlo, takže vyhodíme radšej tieto dva titány, nepotrebujeme, olovo daj, výborne. A aby som sa konečne k tomu vrátil, Ježiši Kriste, to čo sa teraz stalo, tak obsahuje, alebo respektíve má na seba takéto rare materiály, hej, nosí ich na sebe. Takže stačí len nájsť tie schránky, ale nejak sa na ňom na hovno chodí, to som nečakal. Lebo pláve sa okolo neho super, keďže tá hra je podvodná. Fajn, však videli ste, hej. No a má na sebe teda rare materiály, takže tie sú super. Čiže keď to nájdete, určite po ňom skočte. Ja som našiel teda striebro a poďme sa rýchlo ponoriť ešte k tomu vraku a pozrieť, či tu není niečo na skenovanie ďalšie. Hen tam niekde kus vidím ďalší vrak, výborne, takže ideme mrknúť aj tam, ale ešte to prehľadáme tu. Lebo nechceme predsa nechať nič na náhodu, čo keby to bola druhá strana, respektíve druhý fragment toho podmorského klzáku. Zatiaľ není, škoda. Olovo by sa zišlo, ale nevadí. Fajn, toto je čo? Toto je monitorovacia miestnosť, tiež super, výborne. Tak máme aspoň dva party, dva fragmenty. Myslím, že 10 sekúnd nám trvá vyliezť von z vody. Tak snáď sa nemýlim a musíme to ísť vyskúšať. Poď, to dáš, to musíš dať, to je pohoda. Ešte máme minimálne 20 sekúnd od teraz. No, výborne, takže tak, pokúkame ďalej, kde je ten druhý vrak, ty vole, nestratil som ťa však, nie, tam si niekde? Tam budeš podľa mňa, ale už je tma, sakra, zišlo by sa ísť si spraviť väčšiu kyslíkovú fľašu, aby sme sa mohli hlbšie ponárať, čo na ňu potrebujeme? Takže, striebro, 2 sklá a titán, ok, výborne, tak, čo tam máme? Rozmýšľam, že tuto ešte pozbieram nejaký kremík pre istotu, lebo tuto na týchto červených pláňach je, čo je úplne perfektné, akože v tomto okolí by som určite odporúčal každému robiť bejsku. Nehovorím, že presne na tomto mieste, ale 100% sa to zíde, lebo tieto materiály akože nie sú rare, ale dlho za nimi cestujete, pokiaľ neviete, kde sú. A sakra, zase plný inventár, ty vole, čo vyhodím? Tie dve huby vyhodím a zoberieme krémik a ideme domov, vidíme sa tam, priatelia. Ja sa ale nemôžem vynadívať na tú nádheru, to je niečo neuveriteľné, naozaj, ty vole proste, akože toto sa fakt vydarilo a ja som tak zvedavý na tú dvojku, extrémne, lebo čo som videl zatiaľ, akože tie nejaké vlogy, čo oni majú, tak vyzerá to fantasticky a ten posledný na base building, čo majú, tak to je že absolútna dokonalosť. No, ale už sa nerozplývajme, alebo však prečo nie vlastne, ale poďme vyriešiť, čo je dôležité. Takže poďme vrknúť na to, čo budeme potrebovať. Potrebujeme veľkú kyslíkovú fľašu. Čo znamená? Čo znamená pre nás čo? Sklo 2-krát, titán 4-krát, fľaša a strieborná ruda, paráda. Na toto potrebujeme 2 silikónové gumy, to sú plutvičky, tie potrebujeme 100%, nožík, guma tiež s titánom. A na opravátor potrebujeme ešte jaskinnú síru, tu budeme musieť nájsť, poďme na to. Takže mrkneme, čo máme tu, OK, máme len jedno sklo, shit, nevadí, olovo odložíme zatiaľ, zobereme si nejaké 2 vody a napijeme sa v prvom rade a poďme toto premeniť na potrebné materiály. Takže titán, sklo, silikónovú gumu a dáme aj to mazivo, budeme ho potrebovať. Super, máme porobené, poďme sa napiť, striebornú rudu, skla potrebujem 2, sakra, rozmýšľam, že tieto chaluhy na čo ešte premením, ešte to premením na silikónovú gumu a musím ísť nájsť ešte kremík, aby sme mohli ešte jedno sklo vyriešiť, nech máme túto lahvičku veľkú a tým pádom budeme mať kopu kyslíka, môžeme sa ponárať do väčších hlbok, takže poďme na to. Takže vyložíme sa von, nebudeme to potrebovať momentálne, ale toto mi vráť. A zoberieme aj jedlo, zoberieme rybky, premeníme ich na jedlo, vodu máme, takže vodu ešte jednu spravíme a zatiaľ tam
vlastne vrátime aj nejaký ten titán, nepotrebujeme ho toľko. Poďme spracovať papanicu, takže gariba, pečená gariba, alebo jaká je, áno, pečená a pečený bumerang. Tak, pečený bumerang, ten bude určite dobrý, poďme na to. Takže jedno, druhé, dáme vodu. Inak, čo sa týka jedla a pitia, není to nutné riešiť non-stop celú hru. Akože, samozrejme je to survival, ale není to až taká katastrofa, pretože čo sa týka toho, tak není to až taká záležitosť ako v iných survival hrách. V každom prípade vie to tu byť dosť otravné, pretože tým, že to není až tak nutné často riešiť, tak keď už sa k tomu musíte znova vrátiť, tak proste na to zabúdate veľakrát. Hej, a začne vám to hlásiť, že ste hladní, ty vole, a vy nemáte nič so sebou, lebo samozrejme na to totálne zabudnete. Nebudem to tu ani vyzbieravať ďalej, ja potrebujem len ten krémik, som sa zase rozkecal, ty vole. A keď nájdeme krémik, tak si vieme spraviť v podstate ďalšie sklo. A to potrebujeme, takže najprv svetlo, ty vole. A ideme do nejakej jaskyne, to by sa tiež zišlo, ale nemáme ešte toľko kyslíka, no sakra, tak to je na hovno. Tu je nejaká jaskyňa, poďme sa tam pozrieť. Krémík. A mohli by sme tu aj tú jaskynnú síru nájsť. Mohli by sme ju tu nájsť. Je tu nejaký ten pažravec vystrelujúci? Ukáž. Je tu niekde, ale neviem kde. Utekaj! Bomba. Dostali sme do riti, výborne. A odkiaľ si vyletel? Odtiaľto. Zoberieme aj tento krémík, paráda, máme jaskynnú síru, vieme si spraviť aj opravátor, čo je absolútna fantázia, pretože opravátor nám čo? No opravuje. A opravíme si vlastne ten náš lifepod, ktorý nám dá potom ďalšie informácie k tomu, čo sa tu vlastne deje na tejto planete a všetky podrobnosti, takže poďme na to. Tá hra je brutálna, hocikedy v noci, cez deň, to je ťažký extrémik, toto fakt, akože daj sa aj toto, však čo to sa zíde. Ďalší krémik som tu ešte videl niekde. Možno aj nejakú meď. Kde to je? Tuto. Titán, nevadí, zíde sa. Proste čistá paradička. Fakt je absolútne nádherná. Dokázal by som sa tu kochať neuveriteľne dlho. A akože fakt odporúčam, priatelia. Toto je brutálna hra. Pozrite sa na to. No a sme doma. A poďme riešiť. Takže v prvom rade si spravíme zase zo kového šrotu titán. Poriešime to sklo. Fantázia čistá. Dáme dvakrát rovno. Yes, daj. No a môžeme sa teda mrknúť na to všetko, čo tu máme. Poďme si to tu nejako poprehadzovať. OK, máme tu meď. Tu si zoberieme, lebo budeme potrebovať určite batériu. Hej, máme tam dvakrát krémik ešte. Ten môžeme odložiť. Asi, a vlastne ani nie, nevadí. Tak nič, zoberieme tú silikónovú gumu. Dve. Asi, hádam, budú stačiť 3, daj pre istotu. A čo tam ešte bolo, ukáž? Na čo som zabudol, ty vole? Striebro. Takže, fabrikátor. Určite potrebujeme opravátor. Ten nám opraví tento podík, paráda. Ďalej, ešte raz, potrebujeme nožík. To je presne to, čo sme chceli. Vyzlečeme kyslíkovú flašku. A vyrobíme si veľkú a čekujte ten oxygen. Tam tarará, 135 zo 45, ktoré boli úplne základné. Najprv sme mali nejakých 75, paráda, ale toto sa už bude úplne inak dýchať. A tie plutvy sme chceli však, takže silikónová guma ešte predsa chýba jedna. Máme to nachystané, takže plotve. Paráda, výborne. Máme málo energie, 20 zo 75, ale poďme to tu opraviť, keď už sme si ten opravátor vyrobili. Výborne, máme energiu a čo tu ešte? Rádio, daj. Výborne, máme všetko, zoberieme si prvú lekárničku, teraz si už bude vyrábať znova a máme tu rovno aj nejaké informácie. Výborne, píšu nám, že za 99999 hodín budeme zachránení. Výborne, to si nechajte. Musíme sa zachrániť sami. Takže tak. Ja určite chcem okamžite druhú časť fragmentu podmorského kozáku. Hneď teraz, pretože to je neuveriteľné. Bez toho sa nebude dať hýbať, ale za chvíľočku by nám malo výjsť slniečko. Áno, tam už vychádza.
Takže, teda ak sa nemýlim samozrejme, takže by malo byť viditeľnejšie a pôjdeme pohľadať ten ďalší fragment, pretože s tým kozákom budeme oveľa rýchlejší a to presúvanie konečne chytí nejaké tie grády. Dívajte ale na tú nádheru, to je niečo neuveriteľné. Tam vzadu, ak sa nemýlim, pozrite na to, to je ostrov. Sú tu dva ostrovy, jeden je tam a druhý je tam ten oblak. Samozrejme budeme mať veľmi veľa času na to, aby sme sa tam dostali. Niekde asi týmto smerom by som chcel robiť bejsku, pravdepodobne, ale to budeme tiež riešiť až neskôr. A je super, že sme blízko tohto ostrova, pretože bude treba ísť aj na jeden, aj na druhý. Ale to si necháme až na samozrejme neskôršie diely, takže poďme naspäť do vody. Jumpity jump. A mali by sme určite sa vybrať teda tým smerom, týmto, podľa mňa. A tam by mohol byť ďalší fragment nášho kozáku podmorského. A ten je veľmi dôležitý, ten proste chcem instantne. A našli sme cave, ježišmária, medenú rudu daj, to potrebujeme. Medenú rudu musíme zbierať, priatelia, toho budeme potrebovať na kvanta. Titán ani tak nie teraz, lebo máme ho tam dosť. A sakra, no nevadí, však keď ho už zoberiem, tak ho zoberiem. Kremik, keď nájdeme, tiež treba brať. To sú proste veci, ktoré sú základné materiály, vždycky. Nenechajte sa uniesť tým, že mám ho dosť, lebo nemáte ho dosť, verte mi. A máme aj nožík, to znamená, že ideme pozbierať zo pár koralov. Tie budeme určite potrebovať, pretože z nich sa vyrábajú vlastne, myslím, počítačové čipy aj so zlatom, takže budete potrebovať aj zlato. A to už je na také trošičku vyššie levely, čo sa týka akože nástrojov. Ale budeme to potrebovať ešte dnes, takže určite sa tomu povenujeme. No a poďme mrknúť sem dole, či to náhodou niečo není typu podmorského kozáku. A pozrite sa, bingo! Totálne bingo, máme podmorský kozák. Čo na teba potrebujem, brácho? Baterka, mazivo, medený drát a titán, yes, to všetko by sme mali mať. Hej, ty ma tu nehaj. A ježiš, jak som sa holákol. To je nejaký, čo to je? To sa dá zobrať tiež, aj piecť, vznášivka. OK, nebudeme to brať, čo tu ty nevymýšľaj, ty vole. Ty si mi to ukradol? Hej, ty zlodej, ja som si to chcel zobrať na barák. Nevadí. Máme 2, 4, 6, 7 medí. Bolo by fajn, keby máme párne počty vždycky, všetkého. A kam to... To prepadlo do textúry, ty vole. Nevadí, nájdeme ďalšie, nebudeme tu otáľať. Zobereme aj scrap metal, to sa zíde vždy. A poďme si rýchlo vyrobiť ten kozák, pretože to bude úplne iné presúvanie. A sme skoro doma, výborne, teším sa, lebo už ma toto nebaví. A to máme o 15% akože rýchlejšiu, lebo sme rýchlejší, som sa zakúptal, ty vole. A ako sme boli predtým, bez tých plutvičiek, ale poďme teda vyrobiť, čo sme chceli. Takže budeme potrebovať medený drát a budeme potrebovať batériu. A budeme potrebovať aj mazivo, výborne, takže zobrali sme si, rozmýšľam, toto tu zatiaľ môžem vyložiť, aj rybku, nepotrebujeme, a podmorský kozák, tram tarará, máme ho, čistá paráda, yes, daj ho sem okamžite, ideme to rovno prehádzať, prehádzané, kozák na jedničke, tam, a ideme poriadne počkať, pozrieme na to, že či máme dosť miesta, nemáme, musíme si vyrobiť aj skrinku, ale priatelia, ja vám poukazujem ešte nejaké veci, ktoré som teda chcel. A to bude v prvom rade skrinka, v druhom rade gravitačná pasca, tak jak som slúbil. A teda v ďalšom rade tento vzduchový mnechýrš. Vzduchový mnechýrš sa používa na začiatku, je to v podstate ako keby také záchranná vesta. Keď to máte u seba a ste nejako veľmi hlboko a nemáte ešte ten oxygen na také vyššej úrovni, lebo určite sa dostaneme aj vyššie, tak hento proste si tu hodíte na nejaký z týchto slotov a keď už vám dochádza vzduch, tak to proste prasknete a ono vás to vystrelí hore. Samozrejme nie instantne, ale dosť rýchlo vám to pomôže, čo je úplne fantastické, pretože aspoň sa neutopíte a tak no, keďže sa neutopíte, tak prežijete.
vypustíme teda skrinku pri LifePode, poďme na to a mrskneme tam všetky zbytočné materiály, respektíve nie zbytočné, ale nie také, ktoré teraz potrebujeme, takže tak. A ešte vám ukážem tú gravitačnú pastu, tuto to mrskneme medzi rybky, šup ho tam a ono to krásne chytá, pozrite sa, hej, absolútna almázia, pochytáte si, poberete si, normálne, že švedské stoly, ty vole, takže čistá parádička. My to teraz ale nepotrebujeme, aj keď by sme sa mohli nájsť aj napiť, ale rozmýšľam, že čo ďalej. No a našim ďalším cieľom som sa rozhodol, že bude konštruktor a konštruktor je tu na to, aby ste si vedeli postaviť základné, respektíve veškeré bejsky, všetky od základu až po stavbu lodí a čo ja viem čoho všetkého, takže čistá almázia, toto potrebujeme a tým pádom potrebujeme počítačový čip a elektrikárskú sadu. Na počítačový čip potrebujeme, myslím, zlato a na elektrikárskú sadu potrebujeme striebro, takže ideme sa vrhnúť na hľadanie. Predtým si ale ešte prehrajme, čo nám tu chcú povedať. OK, takže máme tu prvý signálik. Je to LifePod 17, 600 metrov od nás. OK, tak to je celkom zaujímavé. A pôjdeme sa tam určite pozrieť, je to v hĺbke 100 metrov a uvidíme, že čo tam nájdeme. No a my sa poďme vrhnúť na hľadanie. Toto presúvanie sa týmto krásavcom je absolútna almázia. To je neveriteľné, akože fakt to ide o dosť rýchlejšie, takže teším sa. A keď už sme tuto pri týchto lianách, tak si zoberieme aj trošku schaluch, pretože z tých budeme využívať to, že budeme z nich robiť tú sieťovinu, čo budeme určite potrebovať na kraftenie niektorých vecí. Poďme teda tuto dole, pozrieť sa, kyslíku máme zatiaľ dosť. A to je nie ďaleko odtiaľ, kde by som chcel robiť pejsku. To je čistá paráda, tak to sa veľmi teším. Máme tu aj nejaký fragment, super, daj sem. Seamod, yes. Toto potrebujeme. Ježišmaria, čo ma tu bije? Niečo ma tu bije. Kde si? Čo si? Čo to bolo? Hen toto bolo? Tak to nechceme hen také facance od vás. Poďme sa pozrieť dnu. Mal by tu byť teda toto PDAčko. A je tu nejaký denníček, OK, no to je všetko, čo tu je? To vážne? Striebro, fajn, to chceme. Mrknite na to. Toto je niečo, čo potrebujeme prehľadať, OK, vzduch. No a poďme sa okamžite na toto vrhnúť, akože nemáme veľmi veľa kyslíku na takéto presuny a hlavne tu ešte podľa mňa nemáme sa do niektorých partov kam dostať, ale ďalší Seamod, toto je čo je? Ty vole, nehaj ma, ty kokso. OK, Seamod, výborne, Seamod je plavidielko, ktoré bude veľmi uľahčovať náš život. Máme 2 party z 3, monitorovacia miestnosť tu máme už celú? Nie, máme ju až teraz celú. Povedz mi, že to je Seamod. Yes, my máme 3 fragmenty Seamodu. Ty kokos, to si neviete predstaviť, čo je toto za absolútny jackpot, ale že absolútny jackpot, pretože mobilná lodenica, myslím, že aj tu máme, nie, máme ešte len 2 z 3, nevadí, poďme sa nadýchať. Toto je jackpot, pretože Seamod akože určite bude trošku náročné hneď si ho teraz postavať, na to ešte nemáme suroviny. Ale verte mi, hneď ako nájdeme na to súroviny, tak to bude prvá vec, ktorú budem stavať, pretože Seamod to je náš najlepší kamarát v hre. Bioreaktor, poď. Niečo nám dalo dobre cez prdel, bioreaktor máme tiež hotový. Tu je 3. monitorovacia miestnosť, a tu už máme, tu nepotrebujeme, nevadí, aj tak som ju skenoval. Poďme sa tu ešte pokúkať, čo tu je. To je tiež Seamod, to nepotrebujeme už. Aj keď teda to si môžeme povedať, priatelia, že to nepotrebujeme. To verte mi, že to si len tak ľahko nepoviete hneď na začiatku. Toto bol fakt, že good luck.
Proste naozaj veľké šťastie. Donútra do tej lode, no neviem, ešte by som tam asi nešiel, skôr by som pokúkal tunák, tie pieskovce. A v tých pieskovcoch býva striebro, zlato, olovo, takže idem to omrknúť a poďme tu skúsiť naozaj nájsť nejaké tie suroviny, ktoré potrebujeme. Laserovú rezačku sme našli, prvý fragment, super. Z troch. Nadýchame sa čerstvého vzduchu a ideme opäť dole. Do ktorej strany teraz? Tam nie, tuto možno. Tu je ten vrak, poďme sa mrknúť sem. Tu je tiež niečo. Poďme to určite omrknúť aj tu. A zišlo by sa ďalší Simon, no tak akože toto je extrémny spawn. To ani neviem o tom, že by toho toľko bývalo na kope. Paráda čistá. Daj chladničku, respektíve predajný automat, no áno, predajný automat, chladnička by tu mala byť tiež. Ale tu ešte určite nemáme teraz. A poďme nájsť tie vápence, ja potrebujem zlato, priatelia, zlato, give me the gold, give me the gold. A gold máme, yes! Kamaráti, ja si myslím, že máme všetko na konštruktor, ideme domov a ideme ho okamžite spraviť, pretože ja chcem urobiť základnú base a chcem na ňu ešte nájsť aj ideálne a vhodné miesto. Tak, to je čistá nádhera, pane Bože, naozaj. Ja sa neviem prestať unášať na tej hre, naozaj neuveriteľne, nechápem to. Ale proste je to čistá fantázia, ja som taký šťastný, že robia tú dvojku. Ja dúfam, že sa tam vyriešia všetky tie problémy a že všetkým zaplatia to, čo majú, pretože no však to je jedno, ale princíp je ten, že ja chcem hrať dvojku a chcem, aby bola kvalitná. Výborne, máme tu ďalší signál, pusti ho. Vyšplháme sa, ale nevadí. Pozri na to. Ty vole. Fakt, akože čistá paráda. No, dobre, poďme to riešiť. Mrkneme na prihratú správu. No, čistá paráda, takže máme ďalší signál a ja som chcel spraviť medený drátik. A z toho spravíme počítačový čip. Máme fragment dvojky, to sa zíde. A aj druhý, čistá paráda. No a priatelia, ideme domov, aby sme urobili veľké finále tejto epizódy. A to finále bude postavenie základnej basky, takže poďme sa na to vrhnúť. Urobíme si ešte konštruktor, respektíve, áno, konštruktor sa to volá. A pôjdeme sa aj s Bojkou a konštruktorom vrhnúť na jeden veľmi zaujímavý plat, ktorý som pre vás našiel a pre nás v podstate všetkých. A uvidíte, bude to super, aj vám vysvetlím prečo. Takže poďme na to. Bojka. A konečne konštruktor, tak poď do rúk, poď sem. Ideme okamžite ho otestovať, aby ste videli, ako to funguje, poďme sa na to vrhnúť. Takže priatelia, napravo vidíte veci, ktoré budeme potrebovať na základnú pejsku. Ja na to idem pozbierať materiály a hneď som pri vás. Priatelia, blížime sa k našej prvej bejske. Pozrite sa na ten nádherný priestor, ktorý sme našli. No, takže, vysvetlivka, prečo tu? Ja osobne milujem tento spot,
nebudem vám klamať, je to asi pol kilometra od nášho prvého podu a zároveň plus minus rovnaká vzdialenosť, možno kilometr maximálne od Aurory. A v prvom rade teda máme tu aj zeleň, aj tieto žlté slzičky, čo znamená, že nám to tu jednak bude trošičku osvetľovať a budeme tu viacej vidieť, ale budeme si tu vedieť spraviť krásnu záhradku a nemusíme to hlavne pestovať na vlastnom, pretože dá sa tu aj pestovať a budeme tie veci robiť, ale dosť veľa miesta to zaberá, keď pestujete tieto rastliny, takže čistá paráda. Zároveň máme veľmi blízko túto Jellyfish Cave, to znamená, je tam strašne veľa rare materiálov, ktoré na začiatku samozrejme nepotrebujete, ale v ďalšom vývoji hry určite áno, takže to je absolútna bomba. Táto červená planina tu obsahuje kremík a sú tu aj nejaké vraky, takže ešte lepšie, hej, to je proste strašne dobrá kombinácia. A čo je pre mňa asi jedna z tých dosť najpodstatnejších vecí, ktoré tu akože mimo toho, že všetky ostatné sú asi úplne rovnako podstatné, ale to je jedno. Pointa je aj v tom, že je to tu dosť hlboké, pretože nebudeme tu cestovať len týmto malým prdítkom, čo máme teraz, ale budeme tu cestovať aj poriadnymi loďami a na to potrebujeme aj veľa priestoru. Takže tak, poďme ale stavať. Takže plesneme T-čko, ktoré môžeme pokračovať tam do teoretickej záhradky, túto samozrejme do týchto hlbín a túto pochopiteľne tiež. Poďme si rýchlo tam mrdnúť jeden vstup, dáme si ho z vrchu, nech môžeme potom pokračovať keď tak chodbami a určite budeme potrebovať solárny panel. Solárny panel nám bude nabíjať, ježiš, dúfam, že ma teraz nekusne niečo do ryti. Našťastie nie. Neviem inak, či som ten poklop nedal úplne sprosto. Asi ho dám z boku. Poďme ho tam mrsknúť. A priatelia, toto je naša prvá funkčná bejska. Máme tu kyslík, máme tu elektrínu, máme tu priestor. Ježišmária, my sme to zvládli. Tým pádom, čo no máme hotovo, naozaj absolútna fantázia, základné veci máme výborne spravené. Poďme si sem mrdnúť ešte nejakú tú skrinku. Ukáž tu. Takže tak, skrinka na materiály, ktoré tam rovno hodíme, budeme ich tu potrebovať v neskoršej fáze. Bojka. Bojku si ideme určite dať von, pretože čo? Už by sme to tu nenašli. Respektíve možno, ale nebudeme to riskovať. Dáme ju sem. Ježišmaria, niečo nás tu kuslo. Hej, ty nechaj našu bojku. Dáme ju radšej trošku hlbšie a poďme zmeniť názov. Dáme to ako home a myslím si, že je to adekvátne, keďže je toto náš prvý home. Výborne. Takže máme, no a priatelia, myslím si, že sme to zvládli, toto je naša prvé ubytovanie, strašne smiešné, ale verte mi, ono sa to podá a časom bude o dosť, ale že o dosť väčšie. Dobre, poďme si zrekapitulovať, čo sa nám dneska podarilo, takže prežili sme prvých pár dní, stretli sme nejaké tie zubaté monštra, boli sme pozrieť na prvom záchrannom module, z ktorého sme zobrali teda PDAčko, máme tu nachystané aj ďalšie, no a vyrobili sme si perfektných pár základných nástrojov. Nerátam len tú gravitačnú pascu a podobné veci. Jau, to čo ma kuslo. Ty vole, extrém. No, nerátam len tú gravitačnú pascu, ale bavme sa, máme nožík, máme fabrikátor, čiže respektíve konštruktor, čiže vieme si stavať bejsky, máme opravátor, keby sa nám niečo pokazilo, máme skener, to znamená, že vieme oskenovať aj seba, aj všetko, čo je tu na okolí a máme klzák. Výborne, ja si myslím, že dosť roboty sme dneska zvládli, kus práce máme za sebou a určite v ďalšom videu sa vrhneme napríklad na ten záchranný modul a ja si myslím, že onedlho pôjdeme aj pohľadať ďalšie fragmenty, ale čo je to najdôležitejšie, pôjdeme sa pozrieť aj na Auroru. Poďme ešte rýchlo donútra, priatelia. Ja sem offline poprenášam asi všetky veci, respektíve pôjdem nakraftiť, spravíme si tu rádio, spravíme si tu fabrikátor a urobíme si tu proste pohodlie domova a odtiaľ to už budeme vyrážať na cesty. Priatelia, vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie a dúfam, že vás táto séria, respektíve toto videjko bude baviť tak, jak baví mňa.
extrémne si to užívam. Určite dajte vedieť do komentu, akýkoľvek názor vás nápadne, či máte túto hru radi, či ste ju hrali, či ste ju prešli, alebo ak sa vám páčilo videjko, hoďte mu like, potešíte ma. No a v prípade, že by ste mali ešte chuť, tak po pravej strane môžete vidieť hore jedno z nových top videí. Po pravej dolnej strane uvidíte zoznam za kariéru trénera v týme Olympic Lyon, ktorý hrám, a po ľavej strane minulá kariéra za FC Middlesbrough. Samozrejme vľavo hore odber. Ja vám veľmi pekne ďakujem ešte raz, držte sa, no a podmorskému svetu zdar.